Zaujímavý pohľad na elektronické čítanie kníh majú v Rusku. Ich flexibilná čítačka Flex One vlastní ohybný polymérový displej. Väčšina jej tela je hrubá len 4 mm. Telo má pokryté gumou a sú v ňom vsadené tlačidlá na ovládanie. Displej totiž nie je dotykový. Čítačka obsahuje micro USB port a úložná kapacita pamäte je 8 GB.